What's up, besties? Vítaj pri ďalšom YouTubeovom videu. Pokiaľ si tu nová, vítaj, som Nela a robím content o všetkom, čo mám rada v podstate. Fitness, dobré jedlo, make-up, skincare, lifestyle, you name it, I do it. A pokiaľ sa vidíme znova, welcome back, I missed you. Dnes tu máme jedno Get Ready With Me na môj každodenný make-up a tiež by som sa s tebou chcela porozprávať o tom, ako som si dokázala zlepšiť kvalitu pleti, že drasticky. So, poďme na to. Viem, že tvorím primárne content o fitness a som tam nejaké to jedlo. A čo veľa z vás pravdepodobne nevie, že som extrémny skincare freak. To z jedného prostého dôvodu. Keď som bola mladšia, mohla som mať 17 rokov, zo dňa na deň moja pleť začala vyzerať takto. Bolo to veľmi nepríjemné, veľmi bolestivé, kto má skúsenosť s takým akné, vie, o čom rozprávam. Jediné, čo vtedy pomohlo na pár mesiacov, bol v podstate Duac, čo je benzylperoxid na predpis. Keďže Duac ale len potláča príznaky a nelieči príčinu. Samozrejme, že to akné sa vrátilo a to ma doviedlo ku antikoncepcii. Na 1 rok moja pleť vyzerala úžasne, úplne bez chýb. Ale potom som sa rozhodla minulý rok v januári vlastne antikoncepciu vysadiť. A moja pleť more or less vyzerá posledný rok takto. Until I discovered these products. Čo mi príde strašne šialené, pretože ich používam reálne týždeň. Niektoré z nich mi poslalo Notino, ďakujem krásne, a niektoré som si kúpila sama. And I love every single one. Let's begin. Why is my hair doing that? Prvé dva produkty, o ktorých vám absolútne musím povedať predtým, ako začneme, je Cosar X Snail Mucin. Ja som dlho pokukovala po tejto vecičke, pretože sľubuje strašné zázraky. And she delivers. Jediná vec, čo poviem, ak máš vyhádzané čelo takými tými malinkými výražočkami, ktoré vyzerajú ako krupicová kaša, grab this, užívaj to večer, ale keď je tvoja pleť ešte stále mokrá potom, ako sa umieš. Neviem, videla som to na TikToku, začala som to tak robiť aj ja, aby som bola úprimná a nemám žiadny problém. A moja pleť je veľmi, veľmi citlivá, vyhádžem sa úplne z hocičoho and I love her so far. Čo používam na preskačku večer s tým Cosar X slimačím hocičím je The Ordinary Glycolic Acid. Myslím, že to je toner, áno. It literally says here it's a toner. Potom ako toto použijem, moja pleť nikdy nebola jasnejšia. Môže to byť celkom agresívne, takže by som určite nerobila zo začiatku, že každý druhý večer. V žiadnom prípade nie každý večer, ale možno začať 2-krát do týždňa. You'll see. Let's get into it. Ako prvý krok, keďže si dávam kyselinu hyaluronovú a je obecne známe, že séra lepšie vsiaknú do pleti, keď máš tú pleť mokrú. Začíname hociakým hydratačným sprejom. A momentálne skúšam, testujem túto kyselinu hyaluronovú od Glossier. Doesn't matter. Čo sa mi stávalo s kyselinou hyaluronovou pred touto, že ma vyhádzala ako úplne všetko. Zatiaľ nemám pocit, že by to robili... More, dokážem dneska sa vyjadriť úplne normálne. A zatiaľ nemám ten pocit, že by to robila aj táto. A tiež nemám pocit, že robí niečo prevratné, to be honest. Takže toto nie je fave. Toto ešte stále testujeme, takže ak sa môj názor na túto srandu zmení, I'll let you know. Girl. When I tell you, že v rebríčku mojich milovaných vecí na tomto svete je na prvej Samuel, na druhej Brumo a na tretej je to Beauty... Kde sme? Na tretej je to Beauty of Joseon Dynasty Cream.
ja už som asi 2 roky používala CeraVe, taký ten univerzálny krém, ktorý môžeš dávať aj na telo. A nerobil mi zle, takže som ho proste používala. Ale moja pleť proste nebola šťastná a nemyslela som si, že by sa to mohol hydratačný krém. Boy, was I wrong. Was I wrong? Lebo this bitch. Ja som v živote nemala viac luxuriózny. V živote som nemala lepší pocit z nejakého krému ako z tohto. Je to tak husté a bohaté a pritom ľahké a you will see what my skin does in like a few minutes. Proste dali aj takúto malú lyžičku. How cute is that? Celkom sa inak čudujem, že absolútne nemám problém byť pred kamerou nenamalovaná. Like, go me. Toto je moja najobľúbenejšia časť dňa. Dať si tento krém na tvár. Naozaj, ak by si sa chcela nechať influencnúť len na jeden produkt zo všetkého tohto, je to tento Dynasty Cream. A všetky veci okrem Glossier majú aj na Notine, takže make sure to check them out. Naozaj, keby som mohla, tak tomu dám 10 hviezdičiek z 5. I love her. A keď bude niekde vypredaný, je to kvôli mne, pretože I'll be getting 5 of these. Just like to never run out. Musím si ísť zobrať stoličku, lebo už mi zomierajú nohy. That's probably way better. Dobre, že som to zistila po 10 minútach natáčania. Anyway. Skin prep máme za sebou. Toto je reálne moja ranná rutina. Ďalší produkt, o ktorom vám chcem povedať, je taká moja rediscovery. A je to Missha M Perfect Cover. On nemá veľmi veľkú kryciu silu, ale the finish. A mám aj pocit, že môžem byť akokoľvek opálená a stále akoby mečne ten skin tone. Like, do you see that? Ja som zabudla na primer. This always happens. Ja naozaj veľmi dúfam, že vidíte ten rozdiel, ale tá pleť je jednoducho juicy. Že som zabudla dať primer pred BB krémom. Aj tak jediný taký benefit tohto primeru od NYXu je podľa mňa, že sa mi korektor pod očami neusádza tak ako bez neho. What am I even talking about? Takže si ho dávam primárne pod oči, nechám ho trošku uschnúť a potom ideme reálne najlacnejším a najlepším korektorom na tomto svete, a to Catrice Camouflage. Toto není novinka, ale je to favorit. Pretože už som rozmýšľala nad tým, že si kúpim ten ikonický korektor od Narsu, ale predsa len dať 30 € za korektor je dosť kontraproduktívne. A this bitch just does the job so well. Naučila som sa, že pre taký ten snatched look je dôležité si urobiť takú tú čiarku s korektorom, tak ako by ti išla linka. A neviem, či to niečo robí, ale I just keep doing it ever since. Ako sa počúvam
rozprávať. Naozaj mám pocit, že by som mala robiť content iba po anglicky. Ale ja verím, že vám to nevadí, že mixujem jazyky takto často. Čo sa týka toho korektoru pod očami, ten nechávam vždycky trošku ešte zaschnúť bez pudra, pretože aj tak sa mi trošku korektoru nazbiera tu na tejto rásočke. Ten potom vyoperujem a až takto zapudrujem. A potom mám pocit, že vlastne sa to nestáva tak často počas dňa, alebo až v takej intenzite, ako keď tento krok vynechám. Ďalšia vec, s ktorou som maximálne posadnutá a Notino bolo také zlaté, aby mi ju poslalo, je NYX Buttermelt Bronzer. Bola som strašne skeptická, či to bude pre mňa dobrý odtieň, pretože som bola zvyknutá na také bronzere typu Hoola od Benefitu a ten je naozaj teplý a naozaj tmavý. Čo sa mi ale začalo diať poslednú dobu, že bol strašne fľakatý, že som ho ani za nič nemohla vyblendovať. A toto je najsvetlejší odtieň, aký majú. A ja si osobne myslím, že nie som najsvetlejší človek na svete. Ale vyzerá nádherne. Vyzerá skôr ako taká hniečia lícenka. Ale nekonturujem s ním. Len s ním pridávam trošku viac tepla do môjho ksichtu. And watch this. Ako to meno hovorí za seba, it just melts like butter into the skin. Viem, že toto video budete vidieť v pondelok a v pondelok vyjde vlastne aj kampaň, ktorú pre Notino budem točiť ku Dňu žien. A aj keď je Deň žien v sobotu, aspoň dúfam, že 8. je v sobotu, aj keď je v sobotu, môžeš si urobiť sviatok hocikedy. A jak lepšie ako new makeup and skincare. Samozrejme, že ešte sme zabudli na nožtiek. Nasleduje jedna z tých najviac exciting vecí, keby niekto 14-ročnej Nele povedal, že raz proste bude mať NARS Orgasm Blush, she would scream. Tak to vyzerá. Má v sebe také krásne perleťové pigmenty. A ja som bola veľmi zvedavá, že či naozaj si zaslúži ten hype, ktorý dostáva celý tento čas, celé tieto roky. A vyzerá tak krásne. Like honestly. Stačí ti jej strašne málo. Je veľmi prirodzená a ak si tmavšia, tak pravdepodobne to skôr bude taký ružovkastý highlighter. Pretože nemám pocit, možno jej len dáva málo, ale že by bola nejako extra pigmentovaná. Skôr dáva taký strašne zdravý look tej pleti. Väčšinou, keď už mám hotové líca, ako bronzer, lícenka, tak sa vrátim k tým under eyes. A zmažem hociaké build-ups, ktoré sa tam mohli za ten čas vytvoriť. A potom zapudrujem. Mám už asi 3 roky ten istý puder. Stále proste jeho tam má hrozne veľa. Už tam ani není meno a mám pocit, že hej, Revolution Loose Baking Powder. Neodporúčala by som ho. Lebo zmatní ťa tak na
5 minút. Neviem, či to je len moja pleť, že som tak kombinovane mastne suchá, ale viem sa počas dňa lesknúť ako kocúrové vajca. Ale som úprimne príliš nerozhodná, aby som si teraz povedala, že idem kupovať nový puder. Sranda, že som sa vedela rozhodnúť pri kúpe všetkého ostatného, ale puder je proste too much. Ďalší krok je obočie. Keďže mám celkom tmavé, celkom husté obočie, idem len z NYX Eyebrow Glue, Brow Glue, v odtieni Dark Brown. Len ho vyčešem a trošku upracem. Zaujímalo by ma, či máte jedno obľúbené obočie a to druhé je proste, že aj ty si tu. Lebo toto tu stačí učesať hore and she's perfect. Toto tu mi dá každý jeden deň 5 minút roboty. Rozmýšľam, či sme na niečo nezabudli, ale I just don't do that much makeup. Jedna vec, ktorej som videla plné sociálne médiá za posledné, 2 týždne, sú NYX Lip IVs. Ja som si zobrala odtieň, ktorý maximálne neznášam, lebo ja proste nie som kamoška s takými rúžovými rúžmi, leskami, whatever. Mojej pleti viac sadnú také tehlové, kinda red, kinda orange, kinda pink, proste niečo medzi. Ale myslím si ešte stále, že je to super vec, keď sa nechceš o svoje pery starať celý deň a ak náhodou máš tak bledé pery ako ja. So. It just looks so bad. Takto. Idem si povedať skúlku, stiahneme to a uvidíš what I'm talking about, like why this bitch is actually good. Mám to na seba asi 30 sekúnd a ideme teda dole. Like, to bolo 30 sekúnd a vydrží to asi ďalších 6 hodín. Ako, that's perfect. I would like to change my previous statement. I think it looks actually kinda good. Ja viem, že napríklad L'Oreal alebo Maybelline robia strašne dobré špirály. Ten taký malý snob vo mne strašne chcel vyskúšať Better Than Sex od Too Faced. Pozeral zahraničné beauty influencerky alebo content creatorky. Vie, že táto špirála bola extrémne hypovaná jeden čas. A keďže ja si ju dávam často do fitka, som zobrala vodeodolnú. Look at how pretty she is. Musím ale povedať, že vodeodolná vôbec nie je. Keď sa takto otlača pod oči vodeodolná, neviem, čo musí potom robiť tá obyčajná. However, look at her. Do you guys see the difference? Like, I love makeup so much. Jedna vec, čo ma mrzí na mojom Instagrame, že som od začiatku začala spamovať proste workouts, jedlo, workouts, jedlo, workouts, jedlo, svaly, jedlo. I love makeup. Aj keď v tom pravdepodobne nie som úplne dobrá, mňa to strašne baví a strašne ma naplňa sa hrať s make-upom a kupovať si ho a researchovať, čo je nové a vyskúšať skincare novú. Takže dúfam, že budete radi aj za takýto content tu, aspoň tu na YouTube. It would make my heart happy. Úplne posledný step a taký môj favorit za posledný mesiac. Toto musím povedať, že nie je novinka, ani mi to neposlalo Notino. Mávajú to na Notine, je to od Inky... Je to od The Inky List.
Ako prvé som si kúpila ten obyčajný Tripeptide Plumping Lip Balm a ja musím povedať, že je to najlepší balzam, aký som kedy mala. Predsa len je to favorites alebo new favorites video, takže nepoužívam v tomto videu nič, nepoužívam každý deň. It's getting hot in here. That's probably just me. Jemný, extrémne hydratujúci a myslím si, že za tých 10 € stojí. Ako viem, že je to proste stále balzamik na pery, ktorý pravdepodobne stratíš. Ale watch it, ok? Rozmýšľam, lebo teraz som si kúpila aj ten farbený, je to veľmi pekná taká berry red color. Ale tým, že už máme tú lip stain na perách, tak asi pôjdem len s priehľadným. A mňa strašne baví jeho konzistencia, pretože ako môžeš vidieť, je to skoro ako lesk. Ale vôbec nie je lepkavý a vydrží na tých perách hodinku, dve podľa toho, či veľa ješ alebo veľa piješ ten časový úsek. Ďakujem, že si so mnou strávila toto Get Ready With Me. Užila som si tvoju spoločnosť. Dúfam, že sa ti aj takýto typ kontentu páči, pretože mňa to veľmi baví a bolo by super, keby nás to bavilo obidve, you know. Anyway, dúfam, že ťa uvidím aj na budúce. Produkty, ktoré som použila, nájdeš linked down below. Nezabudni dať odber, like, comment, hocičo. And I'll see you in the next one.